séria, ktorú každý pozná, pretože každý z nás sme ju pozerali v detstve na Jetixe. Ja som sa nedávno rozhodol dočítať mangu, respektíve prečítať celú od začiatku, pretože chcel som sa napojiť po anime, dosť si ho pamätám, tak kvôli tomu, ale nakoniec som zistil, že tá manga stojí sama za seba a kvázi to anime si iba vypožičiava nejaké prvky z tej mangy a skôr sa manga iba inšpiruje, než ju adaptuje. Preto som začal úplne od 0. kapitoly a prečítal som všetky kapitoly až do konca. Čaká ma ešte sequel, Flower Samurai, ale k tomu neskôr. Teraz sa vyjadrím k tomu Shamanovi Kingovi. Ale než ešte začnem, tak by som chcel povedať o tom samotnom, že jak to celé bolo s anime produkciou a mangou a kde prípadne začať. Pre tých z vás, ktorí to určite zaujíma. Takže mi venujte pár sekúnd k tomu. Manga začala v 98. a trvala a vychádzala až do 2004. Zatiaľ čo anime začalo a skončilo vychádzať od 2001. do 2002. Tu vám musí byť jasné, že anime si ukončilo svojím koncom, alebo príbeh si ukončil svojím koncom, to znamená fillerovým, a manga pokračovala niekam ďalej, rozviedla to oveľa podrobnejšie a celkovo to lepšie dopadlo než v anime. Takisto anime neadaptuje všetko, čo by malo v tej mange, vypožičiava si časti, prehadzuje ich rôzne, si ich poskladá, tak jak to vyhovuje jej, a dokonca aj niektoré aj preskakuje. Každopádne tie, ktoré preskočila, tak väčšina z nich, alebo respektíve tá prvá, bola dosť zbytočná a myslím si, že zrovna v tomto sa producenti a režisér dobre rozhodli, že to urobili, pretože k samotnému priebehu mangy to ničomu nemalo. Anime adaptovalo kvázi prvky až do 200 kapitoly, Shaman King má ešte ďalších 100 viac, ktoré neboli zadaptované. To ale neznamená, že by ste mali čítať od 200, pretože, jak vravím, anime vynechalo veľa vecí a preto by ste úplne Shaman Kinga mohli začať čítať od prvej kapitoly, pretože je to, ako keby ste čítali iný príbeh, alebo aspoň ja som sa tak cítil. No a teraz, keď po tých 2 minútach už konečne ku samotnej recenzie na Shamana. Príbeh vám vôbec nemusím rozprávať, pretože ten cieľ v tom anime a mange bol kvázi to isté, až na to, že v tej mange sa dával väčší dôraz na to, že Zack musí byť za každú cenu, alebo Hao musí byť za každú cenu porazený, pretože by to pre ľudstvo znamenalo skazu, pretože on chcel vyhubiť všetkých ľudí, pretože boli zlí. Dával som oveľa väčší dôraz na to, na rozdiel od mangy, na rozdiel od anime, kde skôr išlo iba o to stať sa tým najlepším a poraziť Zacka. Mange dostávajú aj samotné postavy, dostávajú oveľa podrobnejšie, dostávajú oveľa viacej priestoru a podrobnejší rozvoj ich postav. Keď si porovnáte na začiatku postavy, jak pôsobili a na konci, ako sa správali, tak je tam diametrálne odlišný rozdiel. Všetci okolo Joa prešli strašne veľkým charakter progresom a vývojom a dospeli úplne do niečoho iného, do niečoho nového a fakt do niečoho lepšieho. Samotný Jo tak nejak celú dobu stagnoval na jednom mieste, ale to už bolo tak, že bola jeho postava napísaná tým spôsobom, že on už má kvázi ako keby naviac od tých ostatných a že už je mentálne posunutý niekde inde práve za to, čo si v detstve zažil. Takisto v mange dostávate minulosť Jovu a dostávate aj minulosť Aninu, dostávate aj minulosť samotného H. Je to tam oveľa viac rozvestvenejšie a všetky tie postavy zrazu dostávajú takúto tretiu dimenziu a už aj u toho samotného H, Zacka, tak je väčší záujem o neho a tomu Zaporakovi to trochu aj faníte. Není nič lepšie, než keď má séria skvelého Zaporaka. Takisto všetky tie postavy okolo H, Zacka, všetky sú nejakým spôsobom boli predstavené, ich motívy, ich činy a ich minulosť. Tiež všetci dostali ďalší ten schodiček, na ktorý sa mohli postaviť a tá séria sa posunula zase niekde vyššie. Takže na postavách táto séria stojí a stojí na nich veľmi dobre, pretože majú solidný základ. Súboje sú tiež veľmi dobrým prevedením, určite sa tam nedá stratiť v tej kresbe, pretože tá je prehľadná, je veľmi dobre rozpanelovaná, ak by som to tak mohol povedať, ak to je termín, a nikde sa nezadráva, není problém, okrem teda jednej kapitole, ale to nebudem riešiť. Inak všade skvelo funguje a je to tam fakt precízne spravené a autor si dával fakt námahu do toho, aby to dopadlo tak dobre, ako to dopadlo. A ja som mu za to vďačný. Čo tam máme ďalej? Humor, ja som sa tiež u toho bavil, ale to je taký ten klasický humor, ktorý už bol aj v tom anime, takže to nejak není rozoberá, pretože viete, aký je, takže buď vám sadol alebo nesadol. Mne sadol perfektne, ja som sa u toho bavil. No a čo sa týka už toho samotného záveru, ktorému ste sa vy všetci ako nedostali, alebo aspoň väčšina, ktorá typujem, pozerá toto video práve, sa k nemu dostala, tak treba povedať k nemu to, že sa držala strašne reality a nevyužila sa tam žiadna ako nejaká nakama, pavra a nejaká schopnosť alebo sila, morálky a podobne, že dopadlo to tak, jak by to malo dopadnúť v reálnom svete. Akože ak by som
ak to tak môžem povedať teda. Pretože ja sa teraz bojím, že by som to zaspoileroval, takže to celé preskočím, ale proste ten koniec dopadol reálne a dopadol super. Neboli tam žiadne klišé prvky, ktoré by nakazili priebeh celej tej situácie a toho súboju, že bolo to dobre vymyslené. No ale na konci sa teda objavil ako keby taký duševný vlak a zrazu sa pripomenuli všetky postavy, ktoré sa tam dovtedy ukázali a niekomu tak ako keby ani ne, že zmenili názor, ale skôr dal svetu ešte druhú šancu. A tá druhá šanca práve pokračuje práve v tom sequeli od Shaman Kinga. No a toto je vlastne celé to video, že tá manga si stojí na skvelých základoch, ten príbeh tam je dobre rozpísaný, všetky postavy majú tretiu dimenziu a tie postavy sú tam práve to najzaujímavejšie v celej tej série. Okrem samozrejme schopností, tie boli viac menej rovnaké aj v anime, takže tie tiež netreba nejak rozoberať, pretože toto video je točené pre všetkých, ktorí to anime videli a sú tam ako tiež perfektne urobené, no ale každopádne tú mangu si kľudne môžete začať čítať od začiatku. Som presvedčený o tom, že vás baviť bude, pretože je to veľmi veľký a citový zásah do nostalgie a nevidím dôvod na to si neprečítať nejakú sériu, ktorou sme my kedysi v minulosti žili. Takže to je odo mňa všetko. Ja Shaman King mangu určite odporúčam. Choďte do nej, pretože fakt stojí za to. A ten autor síce doteraz sa mu nepodarilo vytvoriť nič rovnako pompezné a epické, ale u tejto série si určite zaslúži váš záujem, takže choďte si ju prečítať a dajte tomu šancu. Ja sa lúčim a ahojte.